Je pravda, že Nela Pocísková je umelecké meno a pôvodne sa volala Nela Petrovičová? Podľa mňa takto. Petrovičová. Čudné, ale tak akože to by bolo v pohode. Je Nela skromná? Ja sa, že si skromná. Zlatý, ďakujem. Som to nesedel vedľa teba. Je Peter skromný? Má Nela nejakého priateľa? My sme dobrí. Nemá čas asi na priateľa, ja to Ale poznám. mám čas. Jaký Nikto máš nikde čas? nie je. Tak jej volajte na 9990. Alebo SMS-ky stačí, že pošlete. Je pravda, že Nelu volajú v škole Bifľoška? Uha, tak podľa toho, čo furt učiť sa, tak ja by som dal, že áno. No počkaj, to treba preveriť, lebo podľa mňa v škole ju tak volajú. Tak kto to dokáže? Malujem ťa, daj mi fixku, kde mám fixku. Je Nela pesimistka? To môžem iba ja dať. Ty máš to nie. Stresuje Nela? Aké rýchle. Normálne. Už ja mám niekedy z toho stresy. Má Peter 9 nevlastných súrodencov? Ty to odkiaľ je? Tak mám 9, no proste, neviem. Asi môj otec dostal nejaký úkol. Aký si pekný. Zachrániť populáciu. Vie sa Peter naštvať? Vie kričať? Tak akože podľa mňa nie, no. Ale prestaň, ty si Ja vymýšľaš vôbec teraz. nie som, A teraz ale- kto bude vedieť, že ako to naozaj je? Lebo ja to viem, ako to je. No ja viem, ako to je, však ty No na mňa ja- kričíš. Kedy kričím na teba? Počkaj, no poď sem. Čo ti dám? Čo tam mám? Vie Nela kričať? Ty si to videl. Ja viem, že vie kričať. Ja neviem kričať. Jak, však furt po mne kričíš. Čo si vymýšľaš? No poď sem. Počkaj, Peter, ja nekričím. Ty nekričíš? Keby som na teba kričala. Toto nie je fér, ja už to nechcem tejto dokrutke vystúpať. Tu sa Ani ja? klame a nakresli mi niečo teda. No. Prestaň. Haló. No a takto kričí stále. Má rád Peter gaštanové pyré? 3, 4. Aha. Má Nela rada ostrokyslú polievku? 3, 4. Daj mi cerusku. Vníma Peter Mira Nogu ako svojho otca? 3. Počkaj, ja si musím rozmyslieť. 4. Počkaj, nie, ja si musím rozmyslieť. Nie, počkaj. 3, 4. Á, kreslím ťa. Hrali sme vo filme spolu a on bol môj otec a ja som bol Zuzka. A ty ho tak vnímaš? No jasne, iného otca som nevidel, ne? Takže... Čau, Zuzka. Sprchuje sa Nela ráno v studenej vode? 3, 4. A to, jak si vedel? Tak on si hovorí, že doma ma iná netečie. Ja nie som moc kreatívny v kreslení, ale tak... No, lebo ja som strašne kreatívna. Tu sú Nela Pocísková a Peter Modrovský a tu je ich Tango Argentino.
Nela Pocísková, Peter Modrovský a standing ovation. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Au. Bolí ešte stále? No, teraz to došlo. To nebol môj vymysel. Jakže no. Prestaň. No, ja akože svoj amatérsky pocit, mi dokonca zabudli dať prvýkrát mikrofóny pre tancu, lebo všetci pozerali takto na tú obrazovku, aj celý štáb. Mám pocit, že keď sa spojí výborné tancovanie so skvelými tanečníkmi s troškou správne načasovaného teatrálna, tak je z toho taký zážitok ako z vášho tanga Argentina. A keďže hovorím o tých choreografiách v prípade tohto tanca, tak vy ste mali mať, ja som to schválne poznačil po diskusii s Peťom Horáčkom, to malo byť akože izolované tango Argentíno, pretože je výsledkom trojmesačnej ponorky, to bola téma. A to kopíruje realitu nejak, alebo... Nie, to bol akože... Ja hovorím za seba, kopíruje. A ešte by som to doplnil, bije ma, nelen, že kričí, ale aj bije. Prestaň, ja som ho v živote neudrela. No jasné. No, práve sme videli, Vovka, že naozaj máš pravdu. Tak ale... A trénovali sme to asi 100-krát, lebo furt sa jej to nelúbilo, že ukáž, ešte raz. To není pravda, ešte on si raz. vymýšľa. Potom už ma byla celá. Prestaň, Peťo. Naopak. Ale zase na druhej strane táto, čo to je, škatula, alebo ako to nazvať? Škatula, no. Krabica. Tej by som dal teda špeciálny potlesk, lebo ty keď budeš mať akože, neviem, že x rokov a povieš vnúčatám, že keď som bola mladá, také som mala lítka pekné. Pozrite si záznam Tango Argentino z 2010, lebo tam to ešte viac vyniklo, aké máš ty nohy. Poďakuješ, že prosím. Ďakujem, krabička. Tak. Dobre. Schválně, že čo povětě. Já se jenom budu opakovat, co jsem říkal u toho prvního tance. Když si tanec prožijete, je to fantastická. Vy jste si ten tanec prožili, byla to skvělá atmosféra, nádherný zážitek. Já jenom musím vyzdvihnout ten začátek na tom malinkém prostoru. Možná tam vypadalo, že je to nejisté, ale myslím si, že kdokoliv by se na tu bedinku postavil a chtěl něco zatančit, tak spadne, já určitě. A mi ještě teď běhá mráz po zádech. Moc děkuji. Tak to sme radi. Ďakujem. Ja som vám už, neviem, ktoré kolo bolo, myslím, džajvové, keď som povedala, že ste ma dostali. Tentokrát ste ma opäť dostali. Tak toto je Tango Argentino. Ďakujem. Podľa môjho gusta, jak som tam uvidela tú krabičku, lebo jak ste to nazvali, hneď som tak spozornila, hovorím, no ak oni začnú na tej ploche toto, čo je, tak je to úžasné. Ďakujeme, super. Ďakujem. Perfektne. Ja by som zostala verná tej úlohe, ktorú mi dneska pripísal pán Bednárik. Začala by som, postoj, chvíľa, si krásna. Ďakujem. Ako bol to moment, ktorý som si naozaj užila. Bolo to krásne, vyzeralo to veľmi ľahko a bolo to veľmi ťažké. A naozaj myslím, že to bol najlepší tanec tejto súťaže. Ďakujem. Ďakujeme. Ja, keď tancovala Miša ten valčík spolu s pánom Surovcom, tak som si pomyslel, tak som vtedy hovoril, ešte to v tomto kole neprišlo. Mám dojem, že teraz to prišlo. Mne sa ťažko hľadajú slova. Nela je príklad pre všetkých mladých, že sa dá zmaturovať z odborných predmetov, že sa dá zmaturovať u publika, že sa dá zmaturovať u poroty a hlavne u starého divadelného dôchodcu. Zmaturovala a bol to Hovorím, to porodcovanie malo zrazu zmysel. Videli sme najlepší tanec tejto série. Ďakujeme. No, raz ste... Teraz naozaj plače. Nela naozaj plače, už to nie je len make-upom. Porota standing ovation. Ďakujem. To sme tu ešte naozaj nemali, tuším. Takto spontánne. Ale teraz naozaj plače, to není... Tu rozmazané. Ďakujem. Čo ti je?
Ďakujem veľmi pekne naozaj všetkým. Ja dostanem facku a ty plačeš. Prepáč, ale tak No, ja... No. raz ste už akože full 40-ku schytali, nechcem predbiehať, ale tak, milí diváci, 9-9-9-0. Nela Pocisková a Peter Modrovský. Ďakujeme ešte raz. A Tango Argentino tancovali na Latin Tango, skladbu, ktorú má v repertoári Rodrigo Favela, ale po dnešku aj Vlado Valovič a Gustav Brom Big Band. A schválne si vychutnajte ešte aspoň pár spomalených záberov na to, kvôli čomu sa celá stará tržnica dvakrát postavila do pozoru aj s porotou. Ak ste aj doma stáli v pozore a dávali domáce standing ovation, tak pošlite SMS-ku. Porota to označila za najlepší tanec série. Zatiaľ uvidíme, aké budú známky. Zatiaľ máme standing ovation aj v zákulisí. Za najlepší tanec tejto série. V podstate ma ani nezaujíma veľmi, že čo budú ukazovať porodcovia, lebo je to asi dosť také evidentné, takže poprosím, aby ste si sadli. Prepáč, už som tu. Neli, ja som to povedala dnes Eve, ale ja si myslím, že aj ty si pre ľudí strašná macherina. Ďakujem. Rôzneho veku, ale ako sa tak na teba dívam a ako som videla tú vašu dokrutku, teba asi Peťo líčil však? Áno. Počuj, ty čo si je tam kreslil? Všetci kreslia fúziky, niečo také milé, to je na to nepochopila, čo mi nakreslil. Ja som mal asi premiéru v kreslení, takže asi preto to tak vyzeralo. Akurát na Nelinu tvár, to je... To už vieš. Dobre platno. To sa ešte dá celkom, to je jasné, no. Dobre, gratulujem vám a sme veľmi zvedaví, že ako to mysleli vážne porodcovia, že to bol najlepší tanec. Tak poďme na to, pán Bednárik. No najvíš vážne, 10. Ďakujeme. Dajme ďalšiu 10, pani Drexler. 10. Ďakujem. Pani Jubová. 10. Pán Chlopčík. 10. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme ešte raz. Poď ideme zmeniť emóciu z pláču na... Neviem, ako to nazvať, ale však si Peťo hrozne vymýšľa. Ja si vôbec nevymýšľam. Počkaj. Hrozne si vymýšľa, nikdy som mu tú facku nechcela dať, dokonca sa ma o to 100-krát sme presviečal. ju skúšali, 100-krát z Nikdy jednej sme ju strany, z neskúšali, druhej pretože strany. sme ju nikdy nedala. Zober mu mikrofón, prosím ťa. Aj kopance do zadku skúšala. Tak to si Peťo vymýšľa, ja to viem potvrdiť a vymýšľa si aj v iných situáciách. A za to si teraz, Nela, zopakujeme v spomalenom zábere tú facku. Počkaj. Tuto má takú snahu, že on je dobrý, jasné, poznáme. Tak, a je to tu. Prepáč. Keď to má ešte spomalené, tak to je... Bože, mohlo to byť ešte zbližšie, aby sme videli, ako to líco sa tak vlní. To, by... To je botox, no. No, ale už starý asi. Ale... Poďme rátať známky, ja si myslím. A potom sa pozrieme do tabuľky. Tak už si porátano, ne? Teraz sme zrátali. Ste prvý, Nela a Peter. Super, ďakujeme. Vy dostavujete svoju vlastnú divácku SMS tabuľku jedného z vás, televízia Markíza v závere Let's Dance odmení sumou 10 000 eur za to, že ste podporili niektorý z párov. A dnes máte naozaj koho podporiť, ako ja som takto nerozhodná už nebola veľmi dlho. Čo sa máš tak pozerať, že to myslím vážne? Ako zaveršovať v závere? Netreba vôbec veršovať. Myslím si, že všetky tieto páry, ktoré tu dnes tancujú, majú množstvo legitímnych dôvodov, prečo sa dostať do finále. Už ten jediný dôvod, ktorý budú vaše SMS-ky. No a naša robota je dnes večer vyhlásiť len dve mená, respektíve dva páry, ktoré pôjdu do finále a jedného to bohužiaľ nepostihne. Teda jeden pár. Uveď prestávku. Prestávka a o chvíľku ešte uvidíte tancovať Evu Mazikovú a Števa Čermáka. Zvládla som to.